Čo to znamená kúpiť nehnuteľnosť vo pláne? S výrazom off-plan sa najčastejšie stretávame v Dubaji. Znamená to, že nehnuteľnosť kupujete ešte pred výstavbou alebo počas nej. Developer vtedy ponúka nehnuteľnosti za výhodné ceny a úhrada prebieha podľa splátkového kalendára. Prečo ísť do off-plan kúpiť nehnuteľnosti? Lebo môžete získať výhodnú investíciu do nehnuteľnosti, ktorá sa zhodnotí ešte pred uhradením celej kúpnej ceny. Pretože ceny off-plan sú bežne nižšie ako ceny za hotové nehnuteľnosti. A čo ak mám peniaze na úvodný rezervačný poplatok, ale aktuálne nemám na uhradzanie ďalších splátok? V takýchto situáciách pomáhame klientom bežne. V prípade problémov s uhradzaním ďalších splátok developerovi, po vzájomnej dohode preberáme tieto povinnosti na seba za vás. Viete do procesu vstúpiť aj neskôr, keď som už uhradila rezervačný poplatok a možno aj nejaké splátky? Áno, do financovania vstupujeme v rôznych fázach a situáciách. Stáva sa, že klient nevie uhrádzať podľa splátkového kalendára a vtedy nás osloví. V podstate ide o ochranu už investovaných peňazí, to znamená, aby ste neprišli o už uhradené splátky. Aká je výhoda vášho financovania? Myslím si, že hlavnou výhodou je jednoduchosť a rýchlosť získania potrebných financií na doplatenie alebo kúpu nehnuteľnosti. Vďaka tomu naši klienti získajú potrebný čas na doriešenie svojej situácie.